bratia v biskupskej službe, drahí bratia kňazi, predstavení Teologickej fakulty a kňazského seminára, vyučujúci z Teologickej fakulty, principáli našich ordinandov, diakoni, reholnice a reholníci, rodičia a príbuzní našich budúcich kňazov, seminaristi, drahí bratia a sestry v Kristovi. Hovorí sa, že aj srdce dokáže rozprávať. Má svoj hlas, rytmus i tón. Počuli ste už o tom niečo. Celá dnešná liturgia nám vysvetľuje reč Ježišovho srdca. Dobrota, ochota a poslušnosť. Oni vychádzajú zo srdca dobrého pastiera. A Ježiš chce, aby aj srdcia jeho učeníkov a kňazov komunikovali takouto rečou dobroty, ochoty a poslušnosti. Ježiš je dobrý pastier a je ochotný dať aj život za svoje ovce. Pasie ich svedomito a zodpovedne a nič si nezľahčuje. O pár minút sa budem pýtať našich kandidátov, či sú pripravení prijať kňazskú službu. Na túto otázku môže kladne odpovedať každý z nich iba vtedy, ak je ochotný osvojiť si postoje dobrého pastiera. Lebo ako Ježiš, tak aj oni majú tejto službe odovzdať všetko. Nie len časť svojho života, nie len polovicu svojich síl, nie len kúsok času, 40-hodinový pracovný týždeň a potom mám čas pre seba, ale všetky svoje sily a všetok svoj čas majú dať k dispozícii jednoducho seba samých, celkom a nerozdelene. Ako kňazov ich Kristus potrebuje celých a vždy. V moci apoštolov budem na nich spolu s ďalšími kňazmi vkladať ruky a budem sa nad nimi modliť. Keď sa toto bude diať, sám Ježiš sa k ním priblíži a zjednotí sa s nimi pevne, hlboko a tak vnútorne, že od tej chvíle budú mať účasť na jeho pastierskej službe a kňazstve. Budú poslaní, aby v Ježišovom mene vykonávali Božie skutky. Sám dobrý pastier sa cez nich bude prihovárať svojmu ľudu. Ich ústami bude ohlasovať evanjelium a ich rukami vysluhovať sviatosti. Cez ich oči a srdce bude vyhľadávať chudobných a chorých, aby ich potešil a povzbudil. Cez vás, milí synovia, bude sám Ježiš hovoriť k ľuďom a cez vás im dá najavo, že ich pozná, že vie o ich trápeniach a strádaniach a že ich miluje. Toto je teda naše povolanie i poslanie. Lásku dobrého pastiera zaniesť ľuďom. Stali ste sa jeho blízkymi priateľmi a on vám zveruje ľudí, ktorých vykúpil svojou drahou krvou. Cez vás sa môže jeho dobrota a milosrdenstvo zviditeľniť. Preto zostaňte v jednote s Ježišom. Všetko si vyprosujte a očakávajte iba od Neho. Nič nestávajte na vlastnej šikovnosti a sebestačnosti. Dôležitý je on, dobrý pastier, ktorý sa má sprítomňovať vo vašom dobrom srdci. Kňazi sú nástrojmi Ježíša Krista a každý úprimný kňaz vám povie, že je iba nehodným nástrojom v majstrových rukách. To však neznamená, že sa nemáte posväcovať a snažiť sa o svetosť.
Kristus potrebuje svätých kňazov, potrebuje odvážnych kňazov, ktorí myslia viac na iných ako na seba. Potrebuje sa spoľahnúť na kňazov, ktorí by v situácii ohrozenia a nebezpečenstva obetovali aj život. Milí kandidáti, ste ochotní dať za Ježiša a cirkev aj život? Najprv ho každý deň vždy a znovu obetujte. Život celý a nerozdelený. Preto okrem Ježišovej obety prinášajte každý deň aj obetu svojho života. Už len to, že ste sa podujali na seba prijať záväzok celibátu a dnes nanovo vyjadríte sľub poslušnosti, vás vyznačuje ako mužov obety. Aj keď neskladáte sľub chudoby, ako to robia reholníci, kvôli obetovaniu celého svojho života pre Ježiša vnútorne prijímite aj tú tretiu evanjeliovú radu: buďte chudobní ako Ježiš. Lebo apoštol Pavol sám o Ježišovi pripomína dôležitú vec. On, hoci bol bohatý, stal sa pre vás chudobným, aby ste sa vy jeho chudobou obohatili. Dnes chcú ľudia predovšetkým mať. A kto má, ten chce ešte viac. A nikdy nebude dosť. Ježiš nám ako protiváhu ukazuje inú cestu. Zriekať sa, zostať jednoduchým, skromným, bez veľkých nárokov, tak ako on. A práve vtedy sme bohatí, nesmierne bohatí. Lebo Ježiš vtedy sa stáva našim bohatstvom. Jednoduchosť, nenáročnosť a skromnosť. To nie je cieľ, ale prostriedok, aby sme účinnejšie mohli získať Krista. Skúsenejší kňazi vám potvrdia, že keď dáte niečo od seba, inou cestou sa k vám Božie požehnanie vráti a vy budete skutočne bohatí. Bohatí na milosť a radosť z kňazskej služby. Zatiaľ ste nezažili ešte radosť z kňazstva. Ja vám to veľmi prajem. Ale to je aj zodpovedná každodenná práca. Čo mi bolo ziskom, kvôli Kristovi pokladám za stratu, pokračuje svätý Pavol. A vôbec všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznania Krista Ježiša, môjho Pána. Preň som všetko stratil a pokladám za odpadky, aby som získal Krista. Takto píše Filipanom. Milí ordinandi, keď nasledujete Krista, dobrého pastiera, zriekate sa ako on, zriekate sa manželskej lásky a milujúcej ženy. Týmto gestom sa ešte viac oslobodzujete od seba samých, aby ste boli ešte viac slobodní pre Krista. Darujete mu celé svoje srdce, aby patrilo výlučne iba jemu. Okrem toho zložíte nový sľub poslušnosti. Ježiš nemal problém byť poslušný svojmu otcovi. On sa stal pre nás poslušným až na smrť na kríži. Keď budete mať pred očami Ježišovu poslušnosť, nikdy nezáváhate ani v poslušnosti voči biskupovi. A Boh vás za to požehná. Tak budete skutočne slobodní od iných ponúk a vlastných plánov. Túto slobodu nám vydobil Kristus. Stojte teda pevne a nedávajte sa znova zapriahnuť do jarma otroctva. Lukáš, Dominik, Jozef a Pavol. Dávajte na seba pozor a zároveň jeden na druhého, ako dobrí spolužiaci a bratia. Modlite sa za seba navzájom.
Motivujte sa k dobrote srdca a horlivému kňazskému životu. S úctou a bázňou slávte Eucharistiu. Zamilujte si vysluhovanie sviatosti zmierenia. Modlitba nech je vašou silou. Vzývajte Božiu Matku, Pannu Máriu. Fatimská Madonna je dnes svedkom vašich sľubov a záväzkov. Doprajte si každý deň ruženec. Konajte skutky pokánia. Za seba i za svojich veriacich. A vo chvíľach pokúšenia hľadajte útočisko v jej nepoškvrnenom srdci. Ak by som sa niektorých našich spolubratov pýtal, či sa modlia za svojich veriacich, neviem, či by som dostal odpoveď. Naše slova, naša prítomnosť, naše postoje a požiadavky musia vždy byť spojené s modlitbou, aby to, čo chcel aj Boh, aby to všetko požehnal. Drahí bratia a sestry, naša arcidiecéza dnes potrebuje viac ako kedykoľvek predtým nové nadšenie a nový závan ducha. Ľudia zabúdajú na Boha a žijú, ako keby ani neexistoval. No vždy tu bude aj dostatok takých, čo ho úprimne hľadajú a túžia po jeho slove a prítomnosti. Preto potrebujeme dobrých pastierov s dobrým srdcom. Potrebujeme kňazov totálne odovzdaných Kristovi a jeho službe. Potrebujeme živých svedkov evanília. Ináč to bude trápenie. Naše osobné, aj tých, ktorí na nás budú pozerať. Potrebujeme živých svedkov evanília. Sprevádzajme našich budúcich novokňazov modlitbami a obetami. Nehanbíme sa im vyjadriť vďačnosť a povzbudenie. Možno niektorí budú prekvapení po tieto dni, že im po niektorí, či už kňazi pri gratulácii ako novokňazom, alebo aj vy poboskáte ruku. Budú z toho vedľa. Tak, jak to niekedy mladí hovoria, budú z toho happy. Ale, ako to ľudovo povedia, Jožku, Pálku, Dominik a Lukáš, curigni. Daj spiatočku, nenamýšľaj si. Ty nebudeš nikdy Bohom, len kňazom a jeho služobníkom. Ja viem, že budete potrebovať spätnú väzbu, že to, čo robíte, si ľudia cenia. Môžete zažiť aj to, že svet vás bude nenávidieť a bude skúšať zraziť vás do špiny hriechu. No my všetci, nezabúdajte, predovšetkým rodičia, rodina a rodiny, im vyprosovať silu, aby ich nič nezlomilo, aby nestratili horlivosť a radosť z Ježišovho kňazstva. Iba tak získajú ďalších ľudí pre Božie kráľovstvo a stanú sa skutočne bohatými. Nech ich srdce horí v nasledovaní dobrého pastiera a nech sa neunaví rozprávať príťažlivou rečou dobroty, ochoty a poslušnosti. Amen.